Bod číslo 11. Spolufinancovanie mesta Zvolen v rozvojovom projekte Ministerstva školstva, vedy a výskumu a športu Slovenskej republiky v rámci výzvy na predloženie žiadosti o poskytnutie finančných prostriedkov na rozvoj výchovy a vzdelávania žiakov v oblasti telesnej a športovej výchovy formou dostavby, rekonštrukcie alebo výstavby novej telocvične a na vybudovanie telocvične na rok 2016 pre materskú školu, pre základnú školu námestie mládeže Zvolen. Predkladá pani vedúca odboru magistra Kochvicová Ištuková. Ďakujem pekne. Toto bola jedna z takých rýchlych výziev. Je to výzva nie z Európskej únie, ale z fondov pri ministerstvách, jednotlivých ministerstvách rezortných. Konkrétne ide ministerstvo školstva, výskumu a športu Slovenskej republiky. Ide vyslovene skutočne o aktivity spojené s telocvičňami, tak ako je táto výzva aj nazvatá. V podstate to, čo nám umožnilo zapojiť sa do tejto vízie, aj keď teda vyšla takto rýchlo, bolo práve to, že už aj v minulosti sme sa snažili s 9. základnou školou uspieť pri rekonštrukcii, čiže sme mali projekt pripravený, projektovú dokumentáciu len zaktualizovali a prispôsobili teda možnostiam tejto výzvy. Z toho po úplne podrobnom prepočte, znova je to ten materiál, ktorý ste si našli na stoloch, nám vyšiel celkový výdavok tohto projektu vo výške 244 553. Tento projekt, alebo teda táto výzva je postavená tak, že maximálna podpora na jeden projekt je možná vo výške 200 000. Od toho, koľko nám dá ministerstvo dotáciu, napríklad ak by to bola výška 200 000 ako strop, sa odvíja naše povinné spolufinancovanie. Pri kapitálových výdavkoch je to tých 10%. Preto je to vlastne aj v tom schvaľovaní a v tom návrhu na uznesenie takto navrhnuté, sú tam schvaľované celkové oprávnené výdavky a spolufinancovanie tej hladine 10% minimum alebo maximum. Samozrejme, môže sa stať aj situácia, že nám bude schválená dotácia vo výške 150 000 eur. Z toho musíme vypočítať našich 10% spolufinancovania a rozhodnúť sa, či do celkového oprávneného nákladu, ktorý projekt hovorí, dofinancujeme tie peniaze, alebo sa rozhodneme aj pre možnosť B, že takýto projekt nepodpíšeme a takto nižšiu dotáciu nezískame, alebo teda nebudeme čerpať. Preto je tam to uznesenie vo výškach percent a nie čísla. A treba dovysvetliť, veľmi rada ešte dovysvetlím. Tá rekonštrukcia telocvične sa týka naozaj všetkého toho, čo sme konzultovali s pani riaditeľkou 9. základnej školy, aj teda potrebné urobiť, aby tá telocvičňa bola vhodná na profesionálne aj neprofesionálne športovanie. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči diskusia. Ďakujem. Nie je tomu tak. Poprosím návrhu komisiu. A, prepáč, Štefka. Pani poslankyňa Staníková, nech sa páči. Ja len skutočne chcem podporiť tento projekt, lebo viete veľmi dobre, že táto telocvičňa, lepšie povedaná športová hala, je najviac využívaná v rámci mesta, lebo je jediná športová hala. Využívajú ju basketbalisti, volejbalisti, hokejisti na letnú prípravu, čiže skutočne si už žiada veľkú tú rekonštrukciu alebo obnovu. Tak ja len toľko tam na vysvetlenie. Ďakujem. Ak už teda niekto do diskusie, poprosím návrhovú komisiu. A ešte predsa len, tak vraciam to späť, poprosím vás, možno trošku stvoriť, pán poslanec Svižík. Snažil som sa tlačiť skôr, ale nejak to niečo nefungovalo, každopádne len jednu vetu. My kľudne dneska tú športovú halu môžeme premenovať za mestskú športovú halu, dobre? Lebo je jediná, ktorá spĺňa kritériá, kde sa dajú hrať extraligové zápasy a jediná, ktorá v podstate poskytuje túto službu občanom a športovcom, takže nie je podľa mňa čo viacej rozoberať a kľudne môžeme odnes nazvať nie telocvične základnej školy, ale mestská športová. Ďakujem. Ďakujem pekne. Teda ešte raz sa spýtam, ešte niekto chce diskutovať? Nie je tomu tak? Ďakujem pekne, poprosím návrhu komisiu. Mestské zastupiteľstvo vo Zvolene schvaľuje realizáciu projektu rekonštrukcia telocvične 9. základnej školy vo Zvolene v rámci vízy predloženej žiadosti o poskytnutie finančných prostriedkov na rozvoj výchovy a vzdelávania žiakov v oblasti telesnej a športovej výchovy formou dostavby, rekonštrukcie alebo výstavby novej telocvične a na vybavenie telocvične na rok 2016 vyhlásené ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Celkové výdavky projektu 249 603,05 eur, pričom maximálna výška dotácie na kapitálové výdavky je 200 000
eur, maximálna výška dotácie pre bežné výdavky je 5000 eur. Spolufinancovanie vo výške minimálne 10% z poskytnutých finančných prostriedkov na kapitálové výdavky, maximálne rozdiel medzi celkovými kapitálovými výdavkami a pridelenou dotáciou minimálne 5% z poskytnutých finančných prostriedkov na bežné výdavky, maximálne rozdiel medzi celkovými bežnými výdavkami a pridelenou dotáciou. Ďakujem. Ďakujem za vyčerpávajúci návrh. Poprosím, prezentujeme sa. Ďakujem, hlasujeme. Ďakujem pekne, návrh prešiel, za to 22, proti nikto, nezrejel sa nikto.